Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Neviem, čo skúšam, keďže to nahrávam všetko na jeden track, takže nepotrebujem to ísť, aby som takže synkoval v postprodukcii. Ale to nie je pointa, ktorú chcem spraviť. Pointa tohoto videa bude uviesť, čo na tento kanál chcem dávať. Najviac pravdepodobne. A cieľ tohoto kanálu hlavne. Tento kanál má hlavne dve ciele. Prvý cieľ je dokumentovať svoju cestu. Chcem natáčať videá bez strihu, ako je práve toto. Každý jeden deň. Každý jeden deň voľného času. Takže to je v rámci možností. Proste keď nebudem mať voľný čas, tak sa na to vieme, no to je tak dôležité. Ale každý deň voľného času chcem aspoň natočiť toto video, aby som uviedol nejaké novinky mám v živote a tak. Type shit. V skutočnosti. A chcem dokumentovať svoju cestu, svoje plány, svoje veci, čo lutujem, možno. No. Všetko, čo mám na mysli, proste chcem zdokumentovať, aby moja cesta bola proste pekne zdokumentovaná a keby sa chcem niekedy vrátiť, aby som mohol. Je to jak môj denník, ale je to proste v videoforme. A prečo to je vo videoforme? Za prvé, aby ma to viacej baví, jednoduchšie bude sa k tomu vracať. Jednoduchšie to je vytvárať, ako písať. Ja fakt nemám rád písanie, nerad píšem skripty. Ale to sa zároveň spája s tým druhým dôvodom, že prečo to je videoforma, pretože ja sa potrebujem naučiť rozprávať. Ak chcem uspieť na internete vo videotvorbe, potrebujem vedieť rozprávať. Lebo nikomu sa nechce počúvať nejakého kokota, čo sa nevie vyjadrovať, nevie vyjadriť svoje myšlienky, nevie to dať proste do správneho formátu a zakoktáva sa v kuse a rozprávať úplný kokot nevzdelaný. A najlepší spôsob, ak sa niečo naučiť, je to repetitívne robiť. Tú danú vec, čo sa chceš naučiť. Preto, keď budem každý deň rozprávať a každým videom sa mám v pláne zlepšovať tomto rozprávanie práve, že a používať čo najmenej filler wordov, ako a tak a a tak ďalej. Čo najmenej takýchto slovíčok. Najmenej spojek, nie, to asi nie spojky, nie som si istý, nedal som na slovenčie. A nadávok ešte mal, lebo nadávky sa tiež tak dajú používať. A pokiaľ sa naučím rozprávať, tak mám väčšiu šancu uspieť. A zároveň tu chcem dokumentovať svoju cestu, všetko možné o Luxmaxingu a všetko bez editu, RAW. Tento kanál nemám s ním v pláne uspieť, toto je vedľajší kanál, ktorý je pre mňa, toto je hlavne pre mňa kanál. Aktuálne neviem ani ako táto séria sa práve volá, ešte som nevymyslel názov, ale rozmýšľam, že budem dávať názov videa, niečo o čom to idem akože rozprávať v tom videu a potom nejaký názov série a číslo dielu. Mala by to fakt dlhá séria, dokým ma je cancelno. Ale nemám v pláne s týmto kanálom uspieť. Nebudem robiť, preto to robím bez strihu, robím to čo najjednoduchšie pre mňa. Chcem uspieť na svojom druhom kanáli, ktorý aktuálne som na TikToku andrew.radical a na Instagrame marty.meetu. Dám rebrand, dám to všetko pod jednu značku a takisto aj YouTube si spravím. Nech to mám akože všetko spolu. A ako môžete vidieť, ja sa sám neviem vyjadrovať. Presne toto chcem zlepšiť. Ja neviem vyjadriť svoje myšlienky. Ja ich neviem usporiadať tak, aby boli ľahko pochopiteľné pre ostatných. A tak to neúspiem. Preto chcem tento kanál. A zároveň som donútený rozprávať. Ja proste sa vyhýbam slovám vo voľnom čase. Ale keď rozprávam s ľuďmi, chcem povedať čo najmenej slovo, lebo som kokot. To bola nadávka. Ja nechcem nadávať. To je family friendly, ale nie. Ale akože, chápete môj point. Chcem sa naučiť rozprávať. A takto rýchlo som si za 4 minúty všetky svoje myšlienky, ktoré som držal na hlave posledný týždeň, proste dal zo seba von. Toto by mi trvalo napísať dlhšie 4 minúty. A nebolo by to vôbec usporiadané pekne, preto mám radšej toto videoformu. A ešte k tomu, čo som vravel, že najlepší spôsob, ako sa v niečom zlepšiť, je to tú vec robiť repetívne znova a znova. Robiť do kolečka, kým sa proste nezlepšíš. To sa proste funguje u všetkého v živote, to ma minulé napadlo, že vlastne to je u všetkého úplne tak. Hociaký šport, hociaký všetko cviky, všetko čo robíš, proste chceš sa tom zlepšiť, tak to robíš proste do kolečka a nejako sa s tým zázrakom zlepšíš, proste tie neurónové spojenia v hlave sa ti zlepšujú. Že je strašne crazy. To bol ten point, ktorý som chcel spraviť, som odbočil, pretože ja som chcel povedať to, že
to takéto rozprávanie a oni to počkaj, teraz si musím usporiadať myšlenky, aby som to dal na papier pekne voľno, pekne. Nie je to papier, je to video. Počkaj, to pauznem. Winston Churchill začínal ako mladý chlapec, bol veľmi veľký autista. Nevedel sa rozprávať a to, aby zlepšil a stal sa z neho jeden z najlepších akože, vodcov tej doby, tak on čo robil, bol, že behal po schodoch hore dole a počas toho, ako bežal, tak recitoval známe básne. To sa v skutočnosti nestalo, pretože to nebol Winston Churchill, on robil niečo iné, ale tiež sa naučil rozprávať nejakými iba tým, že si to proste opakoval sám. Čítal si nahlas, alebo neviem, čo robil. Ale to, o kom som hovoril, bol nejaký grécky filozof. Sokrates to nebol určite. Platos to nebol jeho syn, ale nerobím si srandu, ja ich poznám skoro. A nepamätám si jeho meno. Homer bol otrok. Bol to proste nejaký Sisyphus? Nie, ten tlačil kameň. Tak ten chrobák. Dobre. Ešte poviem niečo k môjmu aktuálnemu setupu, lebo targetujem 8 minút per video. Aby som sa donútil rozprávať viacej. Mne by stačilo tie 4, keď už som rozprával. Môj aktuálny setup je proste OBS-ko, takže ak budem chcieť, tak môžem kľudne niečo ukázať, akože ak ma niečo napadne, niečo pekné, ak budem chcieť o čom rozprávať, tak vám to môžem ukázať. Aj keď nechcem žiadny strich v tomto videu. Najväčší strich, ktorý spravím, bude to, že budem ťukať pause. Čož je dobré celkom. Čož asi sa ani neráta ako strich. Ale prekvapuje ma, že celkom sa mi darí rozprávať slova. Nie, nedarí sa mi rozprávať, ale darí sa mi artikulovať. To je presne to, čo som chcel povedať. A toto nemôžem robiť. Musím rozprávať. Musím kúsiť rozprávať. Kontinuálne. Nemôžem sa zastaviť. Chcete vedieť, prečo mám za sebou korejskú vlajku? Nepoviem vám. To sa dozviete v epizóde 43. Dobre, niečo k tomuto kanálu ešte. Fakt je, že pre mňa. Fakt, že nebudem žiadny SEO maxing. SEO, akože Search Engine Optimizing, robiť. To je iba pre mňa. Nebudem dávať žiadne thumbnaily, asi. Možno vyberiem nejakú. Zapozujem. Na konci videa vždy zapozujem. To je dobrý nápad. Prečo som moje vlasy teraz? Ja som sa strihal tak pred 2 týždňami a príde mi, že teraz sú to peak hair proste. Tento modkat. Pekný modkat. Vždy, ak budem mať nejaké Lux Maxing updaty, tak im vám ich tu poviem. Mohol by som vám povedať aktuálny protokol. To vám poviem zajtra, lebo neviem, o čom chcem rozprávať ešte zajtra, tak zajtra vám poviem môj Lux Maxing protokol. Aktuálny. Tento nápad s týmto kanálom som mal už tak týždeň, možno 2. Preto mám tak veľa myšlienok teraz naraz. Ale on sa to asi s časom bude zmenšovať. Takže tým to bude ťažšie rozprávať tak dlho. Keď nemám o čom. Ja nie som japer. Ja musím sa priznať, nie som japer. Aj keď tento kanál bude čisto o japovaní. Ale musím sa to donútiť. A to fakt akože mňa to fyzicky bolí strašne. Pekné svetlo tu mám. Viete, aké som spravil svetlo? Že ja som otvoril 2 béžové obrazovky na oboch mojich monitoroch. Nemá akože osvetľujú. A je to celkom pekné svetlo. Vidíte tieto, ne? To sú jebáky. Bol som autista. Takto ich mačkám, kým nie sú červené, nekrvácajú a už sa v živote nevyliečia. Preto mám tak gazilion jaziev. To sa dá vyriešiť a poviem zajtra ako. Ja som sa úplne namotal teraz, že chcem to video zajtra natočiť, aby som tie ďalšie myšlienky, čo mám, mohol zverejniť. Takže, no. To je asi všetko, čo som chcel povedať. Nechám si aj niečo na zajtra. 8 minút som už splnil. To je jediná plná kvota. Takže každý deň voľného času. Žiadny strih. A niekedy možno natočím aj na mobil. Pretože nevždycky budem mať prístup na počítač. A vtedy môžu byť kratšie. To si ako dovolím. Že ak sa mi nebude dostať na počítač, tak ich natočím na mobil. To môže byť 4 minúty iba. To bol nejaký meme, ale už nepamätám aký, že 4. Aké dám outro? Neviem. Počkaj, ja si nejaké outro vymyslím. Ja to pauznem, vymyslím si outro, hneď som tu. Nie, pauzni sa. Hej, nebudem vzdychať vo videách už. V skutočnosti som iba domskroval. Mám problém. Takže sa majte aj na budúce. Majte sa dobre. Nemôžem hovoriť peace, to už niekto hovorí. Sláva Ukrajine.